Ahojte, moje meno je Simona Hostačná a dostala som otázku od Milana, prečo mám rada fitness. Fitness mám rada preto, lebo mi dodáva odvahu, sebavedomie a nepoznám svoje limity. Posúva ma ďalej a týmto chcem aj odkázať všetkým ženám. Robte to, čo vás baví a buďte odvážne. Tiež Valerija, na teba mám otázku, prečo máš rada fitness?